Dobre, takže vás opäť vítam pri mojom Dark Souls 2 videu. V minulej epizóde, nepamätám si, čo sme spravili, ale viem, čo budeme robiť túto epizódu. Takže toto to bol by sa panička, ktorú sme stretli tam v oblasti s majákom. Mala presunúť sem. A áno, presunula. Dobre. Oh, hello there. An honor to see you again. This room is not as it seems. There are two, not one pathways leading out. And only this lovely thing reveals the other path. And this, you lovely thing, only runs on miracles. Shall I provide you with one? Dobre, takže ojebáva nás, pretože v prvom rade tamtá vec vôbec nebeží na zázrakoch. Prosím, nech vhodila takú mechanickú kocku, ktorá prinúti, aby sa otočil. Neskôr túto šensku máte možnosť zabiť. Ak si pamätáte. V prvej hre ste mali Lautreka a jeho černý orb, ktorý vám začal vibrovať v kapse neskôr. Táto ženská to je niečo podobné, zúženie tu tiež takýto rozbitý orb, ktorý pri nej začne vibrovať. Vy ju potom v podstate prevediete inváziu do jej sveta a zabijete ju tam. Preto to, ale nedoporučujem v Majule používať bonfire estetiky, pretože tamtá je svinia. Hej, tá ženská je svinia, spamuje zázraky ako boží hniev a myslím, že ešte nejaký blesk alebo niečo ako potvor, ako totálna svinia. A keď si dáte na ňu novú hru plus, alebo novú hru plus 3, tak stáva doslova neznesiteľnou. Takže počkajte, než nájdete ten orb, o ktorý teraz neviem presne, kde je, hej. No už, to nemáme, opriež to by som počul, ako to vybuje. Dobre, nevadí, tuto máme nášho predajcu hexov. To je teraz temná mágia, abyss mágia, ktorá bola pôvodne v DLCčku. I don't know who you are, but believe me, B. The frailty of the weak disrupts the dark. Leave me, I'm interested. Dobre, takže teraz sa s nami baviť nebude, pretože v tejto hre temná mágia vyžaduje aj vieru, ktorú my ako mágovia samozrejme nemáme. Čo ja považujem za totálnu ptákovinu, hej, ako konkrétne môže byť mák aspoň na základné zázraky, hej, aspoň aby sa tamten chlapík s nami bavil. Myslím, že je treba aspoň 10 bodov viery, minimálne toľko nám v tejto hre môžu dať. Pretože takto, keď som ho prvýkrát stretol, verte tomu, myslel som si, že treba naplniť nejaký quest alebo niečo na to, aby sa so mnou začal baviť. Investovať body do viery bolo to úplne posledné, čo by ma napadlo. Úplne, pretože nikde inde to doslova nie je, ako toto je doslova jediná postava v celej hre, ktorá od vás vyžaduje niečo takéto, hej? A je dosť kľúčová. A toto je oblasť, ktorá bola aj v sieťovom teste Dark Souls. Táto oblasť bola v sieťovom teste Dark Souls, ak ste mali šťastie sa tam dostať, ja som to šťastie nemal, ale toto bola tá oblasť, ktorá sa tam ukázala. Je to, dovolím si povedať, že to je jedna z dvoch najlepšie spravených oblastí v celej hre. Je veľká, je, no dalo by sa povedať, že má viacero rovín, nie je úplne lineárna, čo je problém pri mnohých iných oblastiach v tejto hre, sú hovacky lineárne. Ak si mysleli, že jednotka Dark Souls alebo Demon's Souls boli lineárne, tak niektoré oblasti v tejto hre sú ešte viac. Ale táto nie, táto je prekvapivo dobrá. A prekvapivo zaujímavá.
Budem úprimný, tieto skratky to ma dosť mrzí, pretože... Takéto skopávanie stromov a otváranie skratiek je vcelku dobrá spôsoba, ako pospájať dokopy level, ale v tejto hre je to zase tuto a možno ešte niekde použité, ale inak to v podstate neexistuje. Takéto prirodzené prepojenie levelu, aké bolo v jednotke, tu proste neexistuje. Na druhú stranu môžete sa teleportovať, to je celku fajn, ale je to také poloriešenie. Hej, vymení dobrý level design za možnosť teleportovať sa medzi levelmi. Ups. Dobre, pri týchto hovadách buďte opatrní. Sú síce pomalí, ale... No, šupy dávajú solidné. Dobre. Tuto na strome... Všimnite si, motýl. Nechoďte k nemu, nejak ho na diaľku zabite. Vypúšťa spory, ktoré vás otravia. Padá z neho tento otravný mech, ktorý vás lieči od otravy. Takú paradox, ale... Celku divný paradox, ale fajn. Hlavne pod nich nechoďte, lebo spôsobia vám hneď otravu. Tuto, neviem, prečo tuto. Môžete vidieť ďalšieho na strome. Ukážem vám, čo sa stane. Presne toto. Toto vás... Ak ste príliš blízko, tak vás to v podstate okamžite otráví. No. Debil. Práve som to sám povedal, až to spravím. Oj! Boha! Sám si to ešte poviem na mikrofón, aj tak tú kravinu spravím. Dobre, hlavne, že máme záchytný bod blízko. To sa vždy počíta. Dobre, takže zase. A kvôli ničomu inému oplatí sa ich farmiť kvôli tomto mechu. Dúfam, že zdolu nám už dovolí bodu do krta. A fajn. Kryštál... Mach a... Bože, myslím, že tu ešte niečo je, ale nejsem si tým istý. Tuto vzadu viem, že je ešte jeden tučko. Áno. Aromatický slíz, to je čo? Aha, to je tá vec, čo nám dáva magickú škodu. Niečo ako biela lepkavá vec z Demon's Souls. Tuto táto húďka,
bere to sú duše. Inak taký malý detail. Tieto veci, tieto štruktúry, tieto väzenia v úvodzovkách, tie sú tu ešte pozadkom z kráľovstva, ktoré tu bolo pred Dranlakom. To bolo kráľovstvo Železného kráľa, aspoň my sa stretneme s ním. Sice iba v forme šupáckého bossa, ale stretneme. A on sa pokúsil, zase ako všetci pred ním, riešiť prekratie nemŕtvého tým, že všetkých nemŕtvých zavieral do kopiek. Samozrejme to malo hovno. Samozrejme mu to hovno pomohlo väčšina ľudí, ktorých povedal tým, aby to nezatvárali. Sa eventuálne sami stali na ľudí. Jeho plán bolo veľké prd. Jeho zabil démon. A nejakým spôsobom. Aj to viedlo k tomu, že aj samotný král. Samotný železný král sa zmenil na démona. Ako ak si myslíte, že teraz jen dušujem, alebo si to ťahám z rite. Nie. To je to, čo vám povedia popisy jednotlivých predmetov v tejto hre. Och! Viete, je tu jedna vec, ktorú si táto hra fakt mohla odpustiť, a to sú tieto debilné kombá. Pretože nie je to jeden útok, hej. Sú to tri kombá, ktoré vás stunlocknú a vy ich proste musíte zniesť. Ako keby medzi nimi boli kratučké medzery, kedy môžete uhnúť. Nemám s tým problém. Fajn. Dobre, keď si to neuvedomí človek, neuhne, nezdvihne štít, jeho prvosť. Ale takto, keď vás proste hra zastaví a nechá nepriateľných si do vás zrubiť, tak to je ohovne. Zvlášť, keď on to robí s malinkými nožíčkami, to, čo vy máte na sebe, no. Stredne ťažkú zbroj, povedme si to takto, dobre? Jedna rana, fajn. Ale vznesiem. Rešpektujem, ale takto to vrství, nie, to je hovadina. Dobre, nevadí. Duše. Ak dopredu netrafíte toho hajzlíka na streche, tak on sem dole sám skočí. Zase musím pochváliť, táto oblasť je vážne dobre vyzerá, je veľká a nie je lineárna. Ako fakt, toto je fakt jedna z tých najlepších oblastí, aj na vizuál, a čo sa týka level designu. Je len škoda, že je v absolútnej menšine. Fakt, tuto sa im to podarilo, chápem prečo. V neteste používali túto oblasť. A to je zaujímavé, dobre, zabudol som. Viem, chápem prečo toto použili, ale ma mrzí, že nezopakovali, že neudržali štandard, ktorý si nastavili v tejto oblasti, hej, to ma mrzí ako. Tieto tie sprostosti rozbíjajte. A skúste tajto len prebehnúť, tu si otvárate doslova skratku, ale najskôr na to musíte zabiť, o tom. Nekromancera, lebo on tu neustále oživuje kostujúcov. A
tieto veci rozbijete, pretože tie vás robia, no povedzme, viacej nemrtvým. Respektíve znižujú vám maximálny život, takže chcete ich zlikvidovať. A keď to spravíte, tak týmto si v podstate otvoríte skratku, lebo potom už títo kostlivci nie sú problém. Keď sa na vás vrhnú štyria, to vie byť prúser, ale takto, pohodička. Aha, dobre. Dobre. Tuto v tejto diere tu máme kľúč k tomu ohňu vzadu, ktorý sme pred chvíľou obišli. Dobre, ešte nič nie je. Dobre, môžeme sa vrátiť. Ale ešte predtým môžeme zbehnúť sem, samozrejme, všetko stíhané. No poď, vylez. Tri otrávené šípy. Otrávený nôž. A ohnivý mutil. Jedna vec, ktorú zase nechápem, je... sú títo ohnivý motil. Pretože je to zohľadom na to, ako hra pracuje s osvetlením. Tu pochodne nie sú až tak kritické. Ako majú svoje využitie, jasné. Oblasti, kde sa dajú využiť, ale nechápem, prečo napríklad v prípade tohto predmetu hra robí takú oštarú z jeho získavým, pretože obchodník, ktorý vám ho bude predávať v neobmedzených množstvách, je až vo veľa neskoršej fáze hry a myslím, že ho musíte oslobodiť. Neviem, podľa mňa je to zbytočne oddol do ruky, tejto predmety mali byť v podstate postupné na začiatku. A toto je NPC Phantom, len aby ste vedeli, toto nie je online invázia. Jedna výborná vec, ktorú si myslím, že tiež celku dobre vymákli v tejto hre, je pridanie týchto NPC fantomových invází. Takže pre tých z nás, čo nehrajú online, alebo pre tých z vás, čo nemôžu hrať online, kdyby nás tu musí pojít na server alebo ničomu, stále si môžete užiť invázie aj napriek tomu, že boli vypnuté servery, že autori sa obťažovali, tu bude oveľa viac červených fantomov ako v prvej hre. To bola taká vzácnosť, ktorá občas oživila hru. Tuto sú trochu častejší, ale nie tak, aby boli otravní. Je to také, je to dobre vyvážené, táto časť sa mi na hre páči, hej, že občas sa do vás pustí NPC červený fantom, je to také milé spestovanie. A dosť časté na to, aby sa dalo brať ako seriózne hry. To myslím, že by nám mali zo chrbta skočiť nejaký dva. Ale ten skryt sa asi nespôsobil, pretože sme išli ze zlej strany. Tak a tu máme oheň a kamaráta. Oh, I thought you were that bastard for a moment. You've set me free. Now I can find him. The cheeky prick. He won't know what hit him. I am Crichton of Myra. I travel from land to land to hone my blade. I've heard this land was full of danger. I thought it would suit me perfectly.
I joined forces with a man on the way, but he was no more than a backstabbing knave. He took the first chance he had to try and off me. I decided to set a trap for him here. But then I got trapped myself. I can't believe that I was so dense. Thank the stars that you came along. You be careful of him. Pate. I think he wears this rather unusual ring. You know it when you see it. I've seen his type before. He kills entirely for the pleasure of it. I'm sure I won't be his last victim. The man's better off dead. I tell ya, he's a slick talker. So don't let him fool ya. Takže tuto Kratona stretneme v hre ešte párkrát, než sa konečne dostane k tomu, aby sa postavil Pateovi. A my v ten moment si budeme v podstate musieť vybrať na stranu, ktorého sa postavíme, ktorému pomôžeme zabiť toho druhého. Môžeme poťažmo zabiť oboch, ktorý zakazuje. Je to taký malý bočný príbeh, ktorý ale zase nemá moc, čo sa týka impactu. Nemá moc do seba. Je to taká mini epizódka, ktorá vám dodá jedno alebo druhé brnenie. Tuto ešte v rýchlosti. Tuto môžete skočiť do tohoto, do tejto kopuly a vyzdvihnúť si to kúzlo. Spadol. Ale spadol. Takže práve sme získali kúzlo duševného oštepu. Vyžaduje 40 bodov inteligencie. Je absolútne na hovno, lebo má v podstate len o nejakých 20% vyššiu škodu ako tento tu šípok. Ale aj tak. Toto kúzlo, hovorí sa, že bolo vytvorené majstrom kúzlu, majstrom mágie, ktorého meno je ale už dám zabudnuté. My vieme, že to bol ten oný chlapík s klobúkom, tiež som zabudol, ako sa volá. Z Dark Souls jednotky, ak si pamätáte. Dobre, nepamätám si už, ako sa volá, ale my všetci vieme, kto to je. To je ďalší taký detail, ktorý táto hra strašne rada zneužíva. Že rada odkazuje na predchádzajúce hry. Častokrát až. Povedal by som v dosť nezdravej miere. OK, niekedy to je už dosť nevkusné. Tuto je to ešte v pohode, ale pri iných predmetoch sa to už dosť nechutne bije s celou hrou. Ale dobre. Myslím, že tu môžeme ukončiť epizódu. Takže dúfam, že epizóda sa vám páčila a do budúca majte sa.